Ahojte, tak sa vám ozývam po dlhšej dobe, ale dial sa život. Dial sa v mojom živote magic, zázraky a ja som za to fakt neskutočne vďačná. Chcem to s vami pozdieľať. No, takže diala sa mi hojnosť asi na každej úrovni, na akej sa mohla diať a deje sa doteraz a čoraz viac sa to zintenzívňuje, takže som za to naozaj veľmi, veľmi vďačná z celého srdca. Naozaj až teraz si uvedomujem, čo je to žiť skutočne hojnosť. A nakoľko, áno, už sa končí 11. mesiac. 11 presne je o tom, je to naozaj, 11 je majstrovské číslo. A pri nej môžete buď naozaj spadnúť do deštrukcie, alebo to viete využiť vo váš prospech. A ja som XY rokov žila deštrukciu. Ale nevedela som, že človek má v sebe silu a dokáže naozaj si zmanifestovať také veci, o ktorých sa mu možno ani nesnívalo. Ani v najtajnejších snoch. A mne sa toto vlastne začalo deť a začalo sa mi to otvárať. A ja som ináč, keď som bola malé dievčatko, tak ja som ináč mala toľko šťastia, som stále našla nejaké peniaze na zemi. Tam niekto niečo dal, niečo som ja dávala, niečo som dostala zadarmo a ja som sa zo všetkého veľmi, veľmi tešila. Potom prišlo nejaké také obdobie a sa to na XY rokov v môjom živote stratilo. Teda niekde sa to ukrylo, niekde hlboko, hlboko. A ja som stále hovorila, že prečo už nemám také šťastie, aké som mala, kde je to šťastie? A stále som ho hľadala. Hľadala som zmysel života. Hľadala som naozaj to, čo som nemala. Ja som sa na to vždy pozerala z toho pohľadu nedostatku. A toto robíme všetci. Nikto z nás si neuvedomuje, že napríklad, aj keď sme doma, a teraz si povieme, že chcem toto. Hej, lebo že v túto chvíľu to nemám. Ale prečo sa nepozrieme na to z pohľadu toho, čo máme? Že ako to viem nahradiť, čo viem teraz urobiť ináč a byť vďačná, že vôbec mám, že v túto chvíľu mám všetko, čo potrebujem na to, aby som žila tú hojnosť a mám ju. A minimálne máme seba, máme našu hlavu, máme zdravé ruky, máme nohy, môžeme rozprávať, už len s našim telom dokážeme urobiť a vytvoriť si tú hojnosť. Takže stále máme niečo. Stále. A toto potrebovala som v živote pochopiť. Ako dieťa som to vnímala, že automaticky sa mi diali zázraky, ale potom som tomu prestala veriť, lebo začala mi stále moja hlava a moja racionálna myseľ si chcela všetko odôvodňovať. Ale ten magic sa nedieje len v tej hlave, ale aj za tým, keď pustíme tú kontrolu a nechceme, aby sa tie veci diali tak, ako chceme my. A týmto možno by som aj chcela povedať, že skúste si položiť takú otázku. Prečo chcete peniaze? Choďte proste stále, napríklad chcem, peniaze na bývanie. A prečo chceš, a potom nasledujúca ďalšia otázka bude, prečo chceš peniaze na bývanie? A tak zase tá odpoveď ďalej. A ja keď som si túto otázku položila, tak 5. odpoveď je väčšinou už tá, ktorá, už neviete, čo máte odpovedať a už naozaj odpoviete z hĺbky duše. A ja som vlastne si vtedy odpovedala, že sebavedomie. Že byť videná. Ja som naozaj tak veľmi mala nízke sebavedomie, tak veľmi som si neverila, som nevidela seba a tú svoju sebahodnotu, až som proste radšej nerobila nič, radšej som proste bola ako keby som sa brzdila a som sa trápila, ako ostatní tú hojnosť majú a ja ju nemám. A keď som už začala v seba veriť, každý deň sa oceňovať, každý deň ďakovať za všetko, čo mám, že mám čo jesť a vždy, keď už som zase opäť padala do toho, že
zase nemám toto, tak som si povedala, že je to v poriadku. Je v poriadku, že áno, pomenovala som si to, vytiahla som to, že áno, zase som proste ten podvedomý program spustila, ale poďakovala som mu, lebo som si to dala do vedomia. A išla som ďalej, ale každý deň to bolo ľahšie. Ja to vlastne robím už od mojich narodenín. Veľmi, veľmi intenzívne, túto hojnosť. A naozaj teraz sa konečne spustilo to, po čom som fakt stále túžila. A je pravda, že vstúpila som teraz aj do jedného programu a veľa mi to dalo. Ja som, nie že som odsudzovala mentorov, ale nikdy som necítila s nikým, že tak súzniem s tým človekom. A teraz som cítila, že je toto, proste to prišlo v sekunde som napísala, ako som len to zbadala a neľutujem to. Ja vlastne nič neľutujem vo svojom živote, ale toto mi dalo, toto mi spustilo mňa, aby som sa konečne uvidela, že som to svetielko, že dokážem byť inšpiráciou pre ďalších. A dopriať rovnako každému tú hojnosť. Ja vám to všetkým prajem, lebo len to nájdete v sebe. Každý z nás to má. Ale nemôžeme čakať, že to príde na druhý deň. Je to práca, je to každodenná práca. Je to naše poslanie, volanie, povolanie. Prečo sme tu? To je zmysel života, to volanie. Ale nie len v zmysle, že musím niečo robiť, ako že musím byť múrár, tesár, nejaký obchodník alebo psychológ, ale to, čo ťa tu volá, tu vo vnútri, za tým choď. Keď ti povie, že choď si ráno zabehať, tak si choď. Keď ti povie, choď si pospať, tak si choď. Príde ti, čo máš robiť ako ďalší krok. Keď o to požiadaš, tak to uvidíš vo všetkom. Vo všetkom, na čo sa len pozrieš. Ale to nepríde len zo dňa na deň. To chce čas. Ja som bola tiež frustrovaná, keď som bola rôznych, ja neviem, neboli to úplne programy, ale napríklad boli to také výzvy na hojnosť a každý tam písal, dneska som našiel 500 eur, tu som našiel toto, neviem, tu som vyhral 2000 eur a si hovorím, a mne nič neprišlo. A ja si hovorím vtedy, že ako je to možné, prečo tí ľudia majú a ja nemám. A ja som si neuvedomovala, že mne chodili nápady, tvorivé nápady, miliónové nápady. A ja som nič z toho nerealizovala, ja som si to potom časom uvedomila na konci tej výzvy. A išla som krok po kroku. Stále príde k vám hojnosť, stále. Len sa na to musíte aj tak pozrieť. A tá hojnosť nepríde len v rámci tej hmoty, ale hojnosť máte aj v svojom, čo sa týka zdravia, že sa uzdravujete. Tak ako ja. Proste ja naozaj som vďačná. Ja keď si predstavím, kde som bola pred rokom, aj so svojím zdravím a kde som dnes po roku, tak si hovorím, wow, ale všetko sa deje z rovnováhy. A keď začnete otvárať seba, tú svoju dušu, to je to, čo vás posunie ďalej. Bez toho proste to nejde, stále nebudete žiť seba. Ale to chce krok po kroku. Ja stále, keď niekto proste niečo zdieľa, si hovorím, wow, jak to, že má také, ja neviem, schopnosti. Ako to dokázal? Ale to chce tréning. Ja to teraz vidím. Ani ja som nedokázala sa pozerať do kamery a hovoriť. A teraz je to pre mňa ľahšie. Proste beriem to ako proste prirodzenosť. Že dokáže to každý jeden z nás. A naozaj s vami zdieľam to, čo som si tak proste povedala. Pred 3 dňami, keď som vyhrala prvú súťaž, tak som si povedala, že do Vianoc budem každý deň zažívať hojnosť. A tá hojnosť ku mne príde z neočakovaných zdrojov. A naozaj sa to deje. Proste už je 3. deň
A dnes som vyhrala ďalšiu súťaž. Deň predtým sa vlastne udiala, dostali sa ku mne knihy, že si môžem jednu si môžem nechať a proste môžem si ďalšiu požičiať. A môžem si takto požičiavať všetky, čo som tam videla. A môžem si ich prečítať. A to je pre mňa ďalšia hojnosť. Viete, tie knihy vás môžu posunúť. To je proste nekonečná hojnosť. Potom som v autobuse dostala od nášho kronikára fotky, kde bola moja dcerka s môjim priateľom. A bolo to niečo krásne. Jednoducho, že on ich odfotil a dal mi ich teraz. A si hovorím, wow, proste fotky do zbierky. To bolo krásne gesto. A keď naozaj po všetkom uvidíte hojnosť, to, že môžete niekomu poslať SMS-ku, že môžete niekomu zavolať, že môžem tu ja teraz nahrávať, veď to je wow. A naozaj ja teraz vidím, že ako všetci hovoria, že zadarmo veci, to si nikto neváži. Áno. Ale neváži si to iba človek, ktorý necíti hojnosť. Ja si vážim veci zadarmo. Ja som si ich teraz začala ešte viac intenzívnejšie vážiť, lebo viem, že tá hojnosť je tu. A tie veci zadarmo tiež stáli čas aj tých ľudí. Bola to ich energia. A bolo to ich vedomosti a vedomosti sú tiež hojnosť. A si vezmite, že keď niekto ide napríklad na nejaký koncert zadarmo a druhý človek tam ide za peniaze, ale je to ten istý koncert. Tak isto je to aj s tým, keď si niečo zaplatíš, nezaplatíš. My si musíme tie hodnoty sami pretvoriť. A prečo som si vlastne dala aj túto výzvu hojnosti? Ja budem rada aj za spätnú väzbu, či by ste mali o to záujem. A každý deň môžete pozdieľať v kľude aj skupinke, alebo môžem vytvoriť skupinku, kde napríklad na Telegrame a môžeme si to zdieľať. Môžeme si spolu držať pole. Takže budem veľmi rada za to, lebo naozaj všetko si dokážeš zmanifestovať. Ale ak tomu uveríš a ak budeš za všetko vďačný a príjmeš veci také, aké sú a uvidíš, že máš všetko, čo potrebuješ. To sú 3 základné veci, ktoré k tomu potrebuješ. Je to úplne jednoduché. Ja som sa smiala, lebo keď vtedy Drienik dal raz to video s tou kačkou a si tak hovorím, že keď jemu sa tak ľahko všetko manifestuje. Ale ono to naozaj také ľahké je. Ja to teraz začínam vnímať a cítiť každým jedným dňom. A to je, že wow. Ja proste... Boh nechce pre nás zle. On každému jednému z nás dopraje. Ale každý z nás vidí tú hojnosť niečom inom. Niekto ju chce len proste žiť. Keď som sa raz môj hocka opýtala nedávno, že myslíš si, že si bohatý, lebo ja som tedy videla som inač tú hojnosť. A on mi povedal áno. A ja som vtedy bola taká nahnevaná, že ako môže rozprávať, veď nemá milióny, nemá neviem čo, ale ja som pochopila, že on má fakt všetko, čo chce. Tak tú hojnosť má. Ja som vďačná za mojich rodičov a naozaj teraz takto verejne poviem, že naozaj ich veľmi ľúbim a príjmam ich takých, akí sú. Lebo vďaka ním mám všetko, čo mám. Vďaka ním som, kto som. A naozaj ďakujem. Ďakujem vám z celého srdca. Takže a ďakujem vám všetkým, ktorí ste súčasťou aj moje skupinky, aj ma sledujete, aj som pre vás inšpirácia a chcem ešte poďakovať za spätné väzby.
lebo zistila som, že aj moje statusy veľa ľuďom pomáhajú. A dostala som už spätné väzby, že ako komu čom pomohli. A naozaj vidím zmysel toho, čo som začala robiť a ďakujem z celého srdca. Tak sa majte krásne a prajem vám krásny víkend. Pa, pa.